Ahojte priatelia, po úspešnom predaji bytov v obci Beloveža vám dnes ponúkame ďalšie byty v obci Ortuťová, ktorá sa nachádza len 17 km od mesta Bardejov. Tak sa poďte so mnou pozrieť. Práve sme si spolu pozreli už dokončený vzorový byt. My vám ponúkame na predaj dvojizbové a trojizbové byty v stave holobytu v cene od 1380 eur za meter štvorcový. Ak vás táto ponuka zaujala, kontaktujte ma, teším sa na ohľadku s vami. Volám sa Martin Kuľka, som zo spoločnosti King Real.